Milí diváci, vítam vás pri ďalšom pokračovaní televíznej relácie Ako chutí svet. Aj dneska sa budeme venovať len tým najvybranejším gurmánskym špecialitám. Nachádzame sa na Tilgnerova 14 Avenue, kde sídli Spojená škola Tilgnerova 14. Táto budova sa okrem svojej kantíny, ktorá je na vysokej úrovni, preslávila aj svojim školským bufetom, ktorý pripravuje len najvybranejšie parížske bagety. Napadá ma pikoška. V tomto bufete sa stravovala aj Lucia, alias Lucia Olešová, svetoznáma speváčka a kráska, mimochodom moja veľmi dobrá kamarátka. A teraz sa už poďme pozrieť vnuka do kantíny. Nachádzame sa v školskej kantíne. Je tu nezvyklo prázdno. V túto dennú dobu sem noha obyčajného smrteľníka ani len nepáchne. Za stenami tejto kuchyne sa totiž pripravujú vybrané špeciality z ingrediencií, o ktorých sa vám ani len nesnívalo. Vďaka konexiám sa nám podarila vybaviť exkluzívna reportáž. Poďme dnu. Tak a sme tu. Zdravím ťa, Renátka. Ahoj, Justin. Ja to tu skutočne nepoznávam, za tých pár rokov sa to tu zmenilo, ale vôňa tá ostáva stále famózna. Renátka, teraz ma tak napadá, pripravuješ ešte stále svoju špecialitu halušky so syrom? Áno, aj dnes máme. No to je neuveriteľné, s takou náhodou som ani nepočítal. Našich divákov by určite zaujímalo, z čoho sa tieto halušky pripravujú. Čo sú základnými ingredienciami? Tak halušky, tam ide múka, vajcia, voda a potom sa pridáva tam syr so smotanou. To sa spolu zmieša, dá sa tam slaninka a máte halušky. Tak toto je tajomstvo tejto špeciality. Zaujímalo by ma, koľko sa pripravuje takáto špecialita? S prípravou a s uvarením asi pol hodina. Pol hodina. A koľko hladných krkov s týmto nasítime? Práve dnes 690. 690 hladných krkov. Viete si to vôbec predstaviť? To je nadľudský výkon. Kvalita v takejto kvantite? Neviem si to predstaviť. Takéto výkony my odmenujeme. Preto, Renátka, som si pre teba priniesol zlatú varešku. Ocenenie, ktoré udeľujeme len tým najlepším z najlepších. A toto ocenenie ja dávam tebe. Ale to není všetko. Prémiou našej relácie je vyváženie horálkami. Ďakujem veľmi pekne. A na záver našej relácie bombónik. Zavediem vás na miesto, o ktorom sa Tilgnerákom ani len nesnívalo. Poďte! Medzi tilgneráckými študentami kolujú legendy. V týchto priestoroch za mnou vraj sídli inštitúcia, ktorá je opradená množstvom tajomstiev. Jedná sa o fitness a body centrum pre učiteľov. Poďme sa tam pozrieť.